Ahoj, volám sa Kristína, som registrovaná dietologička a výskumná pracovníčka v Omega Quant. Som tu, aby som s vami prešla výsledky vašej kompletnej správy. Práve ste si objednali kompletný profil mastných kyselín, takže ste dostali svoje výsledky a na tomto papieri ste videli hodnoty pre viac ako 24 mastných kyselín. Možno ste z toho trochu zmetení, čo to znamená, a práve na to sa pokúsim odpovedať v tomto krátkom videu. Prvá vec, ktorú chcem zdôrazniť, je, že väčšina hladín mastných kyselín uvedených v tejto správe zatiaľ nie je určená na to, aby skutočne usmerňovala vaše zdravotné rozhodnutia alebo naznačovala zmeny v stravovaní. Jednoducho ešte nevieme o všetkých týchto mastných kyselínach dosť na to, aby sme mohli dať naozaj silné odporúčania. S výnimkou indexu transtukov a samozrejme omega-3 indexu sú všetky ostatné hladiny mastných kyselín súčasťou nového a rozvíjajúceho sa vedeckého odboru, v ktorom ešte len zisťujeme, čo znamenajú pre naše zdravie a ako ich môžeme meniť v prospech nášho zdravia. Preto by sa malo povedať, že skôr než urobíte akékoľvek rozhodnutia alebo zmeny vo svojej strave na základe týchto hladín mastných kyselín, prosím, poradte sa so svojím poskytovateľom zdravotnej starostlivosti a preberte s ním tieto výsledky. Takže poďme sa pozrieť na niektoré zaujímavé veci, ktoré sa môžete z tejto správy dozvedieť. Najskôr si myslíme, že je mimoriadne zaujímavé vidieť celkový vzorec vašich mastných kyselín vo vašej krvi. A tieto mastné kyseliny, ktoré sme zmerali a ktoré uvádzame v tejto kompletnej správe, predstavujú meranie mastných kyselín vo vašej celej krvi. Na vzorku ste poskytli zaschnutú kvapku krvi a my sa pozeráme na mastné kyseliny v celej krvi. To teda zahŕňa plazmu, biele aj červené krvinky. Možno si však hovoríte, o omega-3 indexe som počul, že sa meria len v červených krvinkách. Máte pravdu. Takže sme schopní zo zaschnutej kvapky krvi dokážeme pomocou proprietárneho algoritmu predpovedať množstvo EPA a DHA z tejto kvapky na červené krvinky s približne 98% presnosťou. Takže sme schopní odhadnúť skutočnú hladinu omega-3 indexu v červených krvinkách zo zaschnutej kvapky krvi. Môžete si všimnúť, že vaše hladiny EPA a DHA uvedené tu sa nebudú zhodovať so súčtom omega-3 indexu. A to preto, že omega-3 index uvádzame ako odhad pre červené krvinky, zatiaľ čo hladiny EPA a DHA uvádzame ako skutočné odhady pre celú krv. Niektoré z týchto mastných kyselín sú ovplyvnené stravou a niektoré sú ovplyvnené vašim telom, pričom naše telo dokáže mnohé z týchto mastných kyselín samovytvárať. Preto je dôležité si uvedomiť, že ide o novú vedu a každá jednotlivá mastná kyselina vo vašom tele nie je priamo závislá od vašej stravy. Omega-3 index a index transtukov sú dve jedinečné mastné kyseliny v tom, že sú veľmi úzko prepojené so stravou. Prakticky pri všetkých ostatných zohráva metabolizmus obrovskú úlohu v tom, koľko ich je vo vašich červených krvinkách alebo v celej krvnej škvrne. Vo vašej správe dostanete prehľad o každej z 5 skupín mastných kyselín. Máme omega-3 mastné kyseliny, omega-6 mastné kyseliny, cis, mononenasýtené mastné kyseliny, nasýtené mastné kyseliny a transmastné kyseliny. A teda o omega-3 mastných kyselinách sme už veľa hovorili v základnom videu o omega-3. Čo sa týka omega-6 mastných kyselín, sú tam niektoré zaujímavé, na ktoré sa zameriavame a ktoré môžem vyzdvihnúť. Prvou je linolová kyselina. A toto je základná esenciálna omega-6 mastná kyselina, ktorá sa nachádza v mnohých našich olejoch. Nachádza sa v oleji z pestreca a slnečnicovom oleji, ale aj v orechoch a semienkach. Linolovú kyselinu teda môžete získať z menej zdravých zdrojov, ako sú spracované potraviny, alebo zo zdravších zdrojov, ako sú orechy a semienka. Hladiny linolovej kyseliny v krvi sú trochu kontroverzné, pretože v poslednej dobe sme v niekoľkých veľkých štúdiách zistili, že vyššie hladiny linolovej kyseliny v skutočnosti predpovedajú lepšie výsledky pre zdravie srdca a cukrovku. A preto tieto informácie nie sú v súlade s predstavou, že všetky omega-6 mastné kyseliny sú zlé.
A práve tu si myslíme, že pohľad na celý profil a zahrnutie všetkých mastných kyselín nám dáva výhodu, pretože môžeme identifikovať napríklad určitú omega-6 mastnú kyselinu ako horšiu v porovnaní s inou omega-6 mastnou kyselinou. Každá jednotlivá mastná kyselina má v tele svoju úlohu, je tam z nejakého dôvodu a nemala by byť nutne považovaná za dobrú alebo zlú, s výnimkou transtukov. Tie sú pravdepodobne jednoducho zlé a môžeme sa ich zbaviť. Ďalšou dôležitou mastnou kyselinou, o ktorú sa zaujímame, je kyselina palmitová, čo je nasýtený tuk. Nachádza sa v palmovom oleji a je veľmi bežná v strave. Zaujímavé na kyseline palmitovej je, že ak konzumujete veľa palmového oleja alebo nasýtených tukov, hladina kyseliny palmitovej sa vám nezvýši. Nie je to ten istý vzťah ako pri omega-3 mastných kyselinách? Pri kyseline palmitovej sme zistili, že ak máte stravu bohatú na sacharidy alebo nadmerný príjem sacharidov, v skutočnosti získavate viac týchto kratších reťazcov nasýtených a mononenasýtených mastných kyselín. Takže vaše telo vezme nadbytočné uhlíky zo sacharidov a premení ich na tuk, ktorý si uloží na neskôr a zvyčajne to robí takto. A typy mastných kyselín, ktoré takto vznikajú, sa nazývajú mastné kyseliny de novo lipogenézy a ide o mastné kyseliny s kratším reťazcom, ako sú tie so 16 a 18 uhlíkmi v reťazci. Takže táto skupina mastných kyselín, vrátane palmitovej kyseliny, je podľa nás naozaj zaujímavá, pretože do istej miery poukazuje na určitý stravovací vzorec. A tiež bolo preukázané, že hladiny palmitovej kyseliny v krvi sú vo veľkých štúdiách spojené s cukrovkou. Vyššie hladiny tejto mastnej kyseliny teda súvisia s vyšším výskytom cukrovky. Stále však nemáme dostatok informácií o tejto mastnej kyseline na to, aby sme mohli dať naozaj konkrétne stravovacie odporúčania, ale je to zaujímavá mastná kyselina, ktorá nám v budúcnosti možno pomôže lepšie pochopiť tento metabolizmus. Nasýtené mastné kyseliny v membráne vašich červených krviniek nesúvisia s nasýteným tukom, ktorý prijímate v strave. Zvyčajne si myslíme, že nasýtený tuk zvyšuje zlé tuky v našej krvi a tým máme na mysli najmä LDL cholesterol. A LDL cholesterol je úplne iný typ merania tukov v našom tele. Pozeráme sa na vzor konkrétnych typov mastných kyselín a nie na množstvo tuku alebo cholesterolu vo vašom krvnom obehu. Často teda dostávame otázky, kde sa ľudia obávajú, že ich percento nasýtených tukov je naozaj vysoké. A nie je to tak, nemá to absolútne žiadnu súvislosť ani žiadny vzťah s príbehom o nasýtených tukoch a LDL. Takže sa nemusíte až tak obávať o hladiny nasýtených tukov, teda nasýtených mastných kyselín vo vašich suchých krvných škvrnách,